Vytvoril som aj modelku a toto sa stalo. Mojich prvých 90 dní na Funview alebo prvé 3 mesiace v AI OFM alebo AI model managemente. Poďme sa na to rovno pozrieť. Krok číslo 1, tvorba modelky. Všetkých to zaujíma, ako a kde sa dá vytvoriť modelka, alebo modelka je silné slovo, skôr by som to nazval charakter, ale ja som použil nástroje ako je Swapfans a Picasso AI. Nie je čo riešiť, všetky fungujú perfektne. Máme v komunite ľudí, ktorí s Picassom a s modelkou z Picassa zarobili $10,000 za mesiac, takže úplne smelo do toho. Ja som kombinoval nejako tieto dve, najprv som objavil Swapfans a potom som nejak prešiel na Picasso. Tú istú tvár, ktorú som mal v Swapfans, som vytrénoval v Picasso, pretože tam bol tam lepší not safe for work content. Je to fakt dobrá platforma, ale časom zistíš, že si limitovaný tými kreditmi, ktoré tam sú, aj že jediné, čo ty môžeš ovplyvniť na tvojom inpute, je aký zadáš prompt a to AI dokáže vytvoriť o mnoho viac a o mnoho lepšie veci ako len cez Picasso. Čo sa týka Reelsiek, robím cez Kling AI. Časom, ako som spomínal, zistíš, že všetky tieto web nástroje ťa nejako limitujú, takže skôr či neskôr sa budeš musieť naučiť Confi UI. Na začiatok to môže vyzerať akože komplikovane, ale dá sa to naučiť. Vyzerá to nejako takto a jednoducho vieš si tam nastaviť úplne všetko. Čiže opäť už tú existujúcu modelku, ktorú som mal, tak som vytrenoval na Confi UI a už robím iba kompletne v Confi UI. Poďme ďalej. Čiže môj prvý mesiac. 1.4. si zakladám Funview a prvýkrát postujem na sociálne siete. Začínal som na Twitteri alebo na X-ku, pretože zhruba prvý ten týždeň som ešte Instagram warm-upoval. No a prvý sub mi prišiel 3.4., čiže 2 dní od založenia. Niekto mi tu možno napíše, že to je bot sub od Funview, ale v skutočnosti nie, pretože ja som si s tým subom písal, alebo s tým profilom som si písal, poslal som mu link na Twitteri a on bol najprv follower a potom ho nemohol som už vydržať, tak som hodil subscribe, toto mi napísal, čiže bol to taký prvý akože vydretý v úvodzovkách subscriber, ale veľmi rýchlo som zistil, že to X-ko bez modrej fajky absolútne nefunguje, moje posty sa zobrazovali asi 50 ľuďom a čo je najhoršie, že ja som akože dosť riešil DMs, alebo dosť som si písal ľuďmi v DMs a na Twitteri bez modrej fajky je denný limit 500 správ. Čiže po 500 správach ma to vyplo a už som ďalej nemohol písať. No a začínal som s 35 eurami, čiže 12 eur na mesiac, či koľko stojí modrá fajka, bol pre mňa akože obrovský náklad, tak som sa proste na to vykašľal. Nejak som si warm-upol ten Instagram a začal som proste postovať. 4.4. z Instagramu prišiel ďalší týpek a ten tam minul $70 za deň a v tých časoch to bolo pre mňa, že no obrovské, že wow, že to sa dá, že to existuje a konec koncov bol som v hre 3 dní a už som mal $73 a jednoducho som sa z toho tešil, dalo mi to takú dávku motivácie. Čiže nejako som sa vykašľal na ten Twitter a postoval som na Instagram a skúsal som ešte Threads, ale opäť bol to dosť celkom dobré výsledky, hej, ale bol dosť time consuming a treba tam postovať každú hodinku. Možno časom nejaký virtuál asistent by to mohol robiť, alebo nejako to zautomatizovať, to OK, ale ja som sa začal primárne sústrediť na Instagram a Instagram Reels, ktoré vytváram cez Kling AI. Takže poďme ďalej. A prichádza druhý mesiac. Začínam sa tomu venovať viac pozornosti, zvyšujem úsilie. Vtedy prvý mesiac kvázi som to tak skúšal, proste aj som postoval, kedy sa mi chcelo a maximálne raz do dňa. Celé to bolo také vláčne, hej, úplne nešiel som úplne all in, ak sa hovorí. Čiže v maji už tomu začínam venovať viac pozornosti, zvyšujem úsilie. No a snažím sa mať lepší výsledok ako ten minulý mesiac a tak som sa zamýšľal, že vlastne odkiaľ prišli tí top spenders, ktorí som mal. No a uvedomil som si jednu vec, že všetci spenders, nie že všetci, ale väčšina tých spenders, ktorých som mal na Funview, tak prišli jednoducho tak, že ja som im prvý napísal, snažil som sa na Instagrame
alebo na tom Twitteri, ako som spomínal, si s nimi nejako písať a dostať ich na Fanview. Tak si hovorím, OK, takže asi musím im písať. Tak áno, som po večerom starým chlapom vypisoval na Instagrame, že hej, what's up baby, this is my secret page. Áno, znie to hrozne, ale prinieslo to nejaké výsledky. Takisto som sa naučil pri tom troška ten chatting. Ten chatting na Instagrame je iný ako už na platforme, ale pochopil som asi, ako rozmýšľajú. Pochopil som, aké majú námietky. Pochopil som send me here, send me picture here. Pochopil som why it's too expensive a podobné somariny. A okolo toho som si potom v Notione vytvoril tzv. Outreach script, som to pomenoval. A jednoducho, ja už som presne vedel, ako sa tá konverzácia bude vyvíjať. A už som to fakt len copy-paste im akože hromadne posielal hromadne ako tak, aby ma nezabanovali na Instagrame. Ja neviem. Alebo poviem to takto. Písal som tým, ktorí ma followli. Čiže ako náhle mi dal niekto like, dal som mu follow, on ma followol späť a už som mu písal tento proste skript. On je dlhší proste. Where are you from? What do you do for living? A tu je proste transition to Fanview, ako som sa ich tam snažil dostať. No len samozrejme časom mi už toho začalo hrabať. A keďže fakt, že písať si s nimi na Instagrame to je najväčšie dno, aké môže existovať, tak som to zautomatizoval pomocou ManyChat, to je perfektná apka, to by som každému odporučil. Ako náhle tvoj account začne naberať nejakú trakciu a začnú ti ľudia komentovať posty, tak toto si nastav. ManyChat, Instagram Automation, vieš si to vyhľadať, veľmi jednoduchá automatizácia. Ktokoľvek, kto ti komentuje fotku, post alebo reel, tak mu vlastne napíšem, alebo ten ManyChat mu napíše, pošle mu tam nejakú fotku zdarma, je tam, že waiting 20 seconds, že čaká 20 sekúnd. On za tých 20 sekúnd väčšinou napíše, oh baby, you are so beautiful. A potom vlastne, oh, I don't usually do this, but there is my secret page. A pošle mu to priamo link do DMs na tvoj fanview. A to mi veľmi pomohlo ich tam dostať viacerých. Že proste som nemusel čakať len na to, pokiaľ príde na môj profil, klikne na bio, potom sa dostane na landing page, na tej landing page sa ho spýta, či chce akceptovať cookies, on že áno, chcem akceptovať cookies, potom klikne, že private platform, tam sa ho to znova opýta, no proste toto je lepšie, alebo samozrejme mám aj link v bio, ale posielam im pomocou ManyChat automatizácie aj link priamo do DMs. Odporúčam každému sa na to pozrieť. No a prinieslo mi to nejakých $706 v máji. Sústredím sa tento mesiac už iba čisto na Instagram, absolútne som neriešil nič iné, iba Instagram Reels. Je tu ManyChat, teda to už som spomenul, a Get All My Links Premium. To už momentálne nie je aktuálne, ale dalo sa nastaviť, že nedostali sa na landing page a až tak na Fanview, ale že ich to bralo priamo. Keď ste mali premium, tak ich to bralo priamo z Instagramu, bez akéhokoľvek benzi stepu na Fanview, čiže preto som si kúpoval Get All My Links Premium, ale teraz už sa to menilo, čiže už to nie je aktuálne, ale táto časť s ManyChatom je stále aktuálna a takisto odporúčam aj Get All My Links Premium a dať si tam svoju vlastnú doménu, že nie getallmylinks.com bla bla bla, ale tvoja vlastná domena.com, stojí to 10 eur na rok, vyzerá to profesionálnejšie, vyzerá to dôveryhodnejšie, Instagram to nebanuje. Ďalej sa tento mesiac začínam sústredovať na Comfy UI, ako som spomínal, bol som veľmi limitovaný tými tools, nevedel som urobiť veľmi dobré not safe for work content, takže som sa proste pustil do toho Comfy UI. Koncom mesiaca už aj hirujem chatera, pretože jednoducho sa mi nechcelo s tými ľuďmi písať. Chcel som sa sústrediť na iné veci, ako je marketing, ako tvorba modelky a nie si po večeroch proste písať s tými starými chlapmi. Takže najímam chatera. On chatuje, keď ja spím, čiže sústredí sa na americký čas a vlastne ja, keď som hore, tak občas na nejakú správu odpíšem, občas pošlem nejaké pay-per-view. No a tak. Prvé virálne Reels máme koncom mesiaca, čiže z toho sa veľmi teším. A aké to bolo Reelsko, bolo to, že dievča sedí v aute a rozpráva do kamery.
vytvoril som to cez Kling AI, je tam funkcia Lip Sync, cez Eleven Labs si vieš vytvoriť hlas a ten hlas potom cez Lip Sync funkciu v Klingu urobí ti video, ako keby žena rozprávala úplne to, čo ty si vlastne tam urobil ten voiceover. Lip Sync funkcia. To malo nejakých 220 000 videní a vlastne to už mi spôsobilo ďalší mesiac v júni taký prelomový. Tu už account získava trakciu, zároveň som sa dosť zlepšil v Konfi a v Not Safe for Work contente fakt som porobil také pecky, že ten chatter im tam mohol po nociach posielať také bomby, že koniec. Čiže si môžem aj účtovať vyššie ceny za PPV a začínam si všímať, čo funguje na mojom profile. Ako som spomínal, začali mi fungovať Talking Reels, čiže keď tá moja modelka rozpráva video a začal som si všímať, že mi fungujú proste nadpisy o nevere, lebo každého to poburuje a každý mi tam mal potrebu napísať nejaký komentár a tým, že už som tam mal ManyChat automatizáciu, tak vlastne to im automaticky odpovedalo na komentáre. Oni mi ešte na ten robotický komentár začali znova odpovedať, čiže fakt to boostlo algoritmus a každé talking video bolo dosť virálne. No a snažím sa si čo mi funguje. No a v júni už mám, alebo v júni. Tu som to odfotil od apríla 3. To sa dalo dať na Instagrame iba, že last 90 days. Čiže od 3. apríla do 1. júla som mal 1 600 000 videní na hlavnom profile na Instagrame. A používam na to tool Viral Stancy. Dám aj odkaz do popisu. Tu na si iba zadáš username of the creator, čiže iba meno tvorcu, nájdeš si nejakú modelku, ktorá má 100 000 videní, vložíš, je tam username a vieš si zoradiť všetok jej content na základe views, na základe engagementu, na základe komentu, čiže takto si 5-6 tvorcov pozrieš, zistíš, čo funguje a snažíš sa remodelovať tie reelska, snažíš sa vytvoriť čo najviac podobné reels tomu a vlastne to som robil aj ja a takto som si priniesol na main Instagram 1,5 milióna, 1,6 milióna videní, čo je podľa mňa solid. To mi prinieslo $5422, čiže jún bol taký prelomový a dohromady teda za prvých 90 dní na Funview je to $6426, čo je za mňa solid. A čo ďalej? Sústredíme sa na scaling, čiže viac Instagramových účtov, vyskúšame aj tú modrú fajku na Twitteri, urobíme určite novú modelku a ak si toto pozeral až sem, tak určite hoď like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.